Podnikanie je ako plavba na vlnách, niekedy v známych, inokedy v neznámych vodách. A často ani neviete, aká vlna príde. A preto potrebujete dobrú loď, skvelú posádku, jasný kurz a lídra tímu, ktorý má zodpovednosť doplávať do cieľa. Kapitán James Cook viedol svoje posádky do neznámych vôd. Dokázal ich získať, motivovať, komunikovať s nimi a objavovať nové svety. Kapitán James Cook je mojím vzorom už od mojich detských čias. Objavte aj vy svoje silné a slabé stránky, objavujte talenty vo vašich firmách, objavujte nové územia, nové trhy, zlepšite vnútornú organizáciu a komunikáciu vo vašej firme. Buďte súčasťou leadershipu vo vlnách biznisu, ktorý pohne vašou firmou dopredu. Preto vás pozývame na kávu v Prešove. Radi vám predstavíme gamifikovaný tréning, ktorý sme pripravili, inšpirovaný práve 3 plavbami kapitána Cooka okolo sveta. Leadership vo vlnách biznisu. Ak ste majiteľ alebo riaditeľ firmy, nastupujete do novej manažerskej pozície a vediete tím, tento tréning vám ukáže, ako navigovať svoju posádku modernejšie a inovatívne. Pridajte sa k nám, nastúpte na palubu 22. októbra v Plaza Beach v Prešove. Kotvy dvíhame o 16. hodine presne.